Milí posluchači, je pátek 29. března 2024 a já vám tímto přeji všechno nejlepší k velikonočním svátkům, je Velký pátek a my si nyní pustíme ještě další záznamy, které jsem pořídila ve štábu kandidáta na prezidenta Stefana Harabína na Slovensku. Takže proč jste sem přišli? Tak já jsem sem přišla každopádně se podívat do tohoto štábu, kde jsem teda byla pozvaná, co se děje na Slovensku při těchto prezidentských volbách. Chtěla jsem to sledovat přímo z místa. Vzala jsem si sebou tady slovakistu a politologa Pavla Hinčicu, který bude mít dokonce pro Českou republiku i vstupy do televizí, jako je televize Prima nebo Česká televize. Je to velice dobře připravený člověk, co se týče vůbec celé slovenské politiky a spolu vlastně spolupracujeme a natáčíme. A já jsem velice ráda, že jsem tady, protože my jsme celou tuto politickou scénu ještě i před parlamentníma volbama sledovali. Dělali jsme různé vstupy, například i na Svobodné rádio v České republice. Takže jsme tady a doufáme tedy v to, že nevyhraje progresivismus, řekla bych to asi takhle. Takže jakého prezidenta potřebuje Slovensko? Tak určitě potřebuje prezidenta, který, řekněme, vrátí Slovensko na takové ty, řekněme, zdravě konzervativní názory. Určitě, ale minimálně, když to srovnáme se dvěma předchozími prezidenty, Andrejem Kiskou a Zuzanou Čaputovou, tak potřebuje prezidenta, který bude, řekněme, autentickou politickou osobností a ne marketingovým produktem. A kdyby to byl doktor Harabin, co by mal urobit jako prvé vo své funkci? Tak určitě vyslat signál do společnosti, že je možné, aby, řekněme, určitá, řekněme, změna ve smyslu návratu k určitým konzervativnějším hodnotám, která započala už v podstatě loňskými parlamentními volbami na Slovensku, protože tyto prezidentské volby v podstatě jejich průběh i výsledky je třeba vnímat v těsném kontextu nebo návaznosti na ty loni proběhlé parlamentní volby, takže v tomto směru vlastně to může být pokračováním při té politické změny, která nastala po těch posledních parlamentních volbách, a v tomto směru prezident může v tomto směru vyslat určitý signál směrem do společnosti. Takže teď jste slyšeli jeden menší rozhovor, který jsme poskytli našim přátelům na Slovensku. A nyní já vám pustím rozhovor, který jsem udělala s velmi zajímavou osobností, a to je Arpád Matějka, bývalý politik VPN a HZDS. Ale poprosila jsem Pavla Hinčicu, aby tohoto politika představil, protože vím, že je jeho obdivovatel již od, dá se říct, útlého věku, jak uslyšíte. Arpád Matějka je bývalý politik VPN a HZDS. Takže jsme ve volebním štábu pana Harabína a sešli jsme se zde s velmi zajímavou a známou osobností. Tady Pavel Hinčica, politolog a slovakista, bude prakticky dávat otázky. Dneska ho takto využiju, jelikož on je velký fanoušek. A já nechám jeho představit tohoto milého pána, který je opravdu osobností. Takže prosím, Pavle, můžete začít. Tak já možná bych začal ještě něco v tom smyslu, že bych něco řekl o sobě v tom smyslu, že tedy jsem politolog a slovakista profesí a vlastně dlouhodobě se věnuji slovenské politice, které jsem se věnoval už za svých studijních let, ale už v podstatě po listopadu 1989
kdy mi teda bylo 13 let a jako řekněme dospívající dítě jsem začal sledovat českou a slovenskou politiku v tom období takzvané transformace v 90. letech a vlastně už v té době jsem se nadměrné míře zajímal o slovenskou politiku a mimo jiné jsem teda sledoval procesy, které probíhaly ve slovenské politice a vlastně je to spíš taková náhoda, že jsem tady dnes se potkal s panem Arpádem Matějkou. Arpád Matějka je jeden z aktivních politiků toho období právě té takzvané transformace slovenské politiky 90. let. Je to vlastně člověk, který se spolupodílel na formování a vývoje slovenské politiky. Polistopadové byl představitelem VPN a vlastně byl jedním z představitelů vlastně těch prvních diferenciačních procesů, které probíhaly ve VPN. VPN, které se sformovalo jako vlastně takové v politologii tomu říkáme souborné hnutí, široké hnutí, které nějakým způsobem vlastně provádělo tu politickou změnu, přechod od komunismu k demokracii, no ale to hnutí se posléze diferencovalo do různých proudů. Arpád Matějka byl představitelem, já si to ještě do dneška pamatuju, že se tomu říkalo Trnavská iniciativa. Vy jste z Trnavy, je to tak? Trnavská iniciativa, která byla vlastně takovým prvním vlastně názorovým proudem uvnitř toho širokospektrálního hnutí VPN a vlastně z Trnavské iniciativy se později sformoval politický subjekt, který potom dlouhá léta vlastně byl významným pilířem slovenského stranického systému HZDS, Hnutí za demokratické Slovensko. V jehož čele stál Vladimír Mečiar, jedna tedy také z výrazných osobností slovenské politiky 90. let. Vlastně vy jste tedy byl, já jsem byl v tom období let 90 až 92, později 92 až 98 a potom i později jsem byl takovým vzdáleným pozorovatelem, ale vy jste byl vlastně účastníkem. Účastníkem těch procesů, které já jsem vlastně pozoroval tehdy z povzdálí, tím spíš ještě z Prahy, protože řekněme na počátku 90. let jsem ještě tedy aktivně nejezdil na Slovensko. Na Slovensko jsem pak začal jezdit po druhé polovině 90. let, ale vlastně na počátku 90. let jsem to sledoval teda hlavně z denního tisku, i z televize, z rozhlasu a vlastně mezi těmi politiky, představiteli HZDS, byla tam celá řada zajímavých osobností, oni už jsou dneska většinou mimo politiku, někteří už nejsou mezi námi, už nežijí. A vy jste ještě jeden z mála těch, který jste aktivní. Takže možná byste mohl doplnit ten pohled zblízka. Děkujem, pozdravujem všetkých posluchačů, kteří pozerají tieto zábery a som rád, že som sa mohol po rokoch stretnúť s ľuďmi, ktorí sledovali tú politiku od začiatku a môžeme sa porozprávať o takých veciach, ktoré ešte v tej dobe sme netušili, jak to vyvrbí, jak sa hovorí u vás v Čechách. Takže stále som v aktívnej politike ako jeden z posledných pamätníkov a zúžitkovám všetky tie skúsenosti, ktoré vtedy sme boli, kde sme spravili chyby, kde sme nemuseli spraviť chyby, kde sme ich úmyselne spravili a kde nás situácia prinútila tie chyby spraviť. Dôležité je, že sme boli schopní z tých chýb sa poučiť a snažiť sa formovať súčasnú politiku z pozície tých chýb, aby sa už nemohli opakovať. Sú to dôležité milníky vo vývoji našich národov, českého národa, moravského a slovenského. A vychádzame stále toho, že sme bratské národy, veľmi blízke. A i keď odstupom, delením Československej republiky, sme zostali na takej platforme a môžem povedať, že ešte lepšej, ako sme boli vtedy. Ostranili sme určite také vzájomné nepochopené neduhy a rozlišnosti a môžeme si otvorene povedať všetko, čo chceme a akceptujeme si jeden druhému.
boli by sme radi, keby tá politika sa niesla v tom duchu v takých rokov 90-tých, tie prvé začiatky rozdelených štátov, ktorí boli veľmi aktívne tieto styky a každý sme si budovali tú svoju nezávislosť, ale v tom bratskom, priateľskom duchu. Rešpektovali sme sa aj sa rešpektujeme a myslím, že tento duch zostal, i keď sme v mnohých prípadoch rozdelení, ale nie sme rozdelení duchom, ale sme rozdelení ani nepovedal by som, že ekonomicky, pretože my sme naviazaní ako pupočnou šnorou na ekonomiku, tradície a symboly a tak ďalej, ktoré nás dlhé roky spájali od zániku Rakúsko-Uhorskej monarchie. Takže rád si pospomínam na tie chvíle, ktoré boli veľmi rušné, kde sa rozhodovalo o mnohých veciach tak, aby sme nie rozišli sa, ale aby sme sa rozdelili v určitých veciach, ktoré tá doba priniesla a tá doba nás prinútila tieto aktivity spraviť, ale som rád, že sa to podarilo veľmi vynikajúcim spôsobom na slušnej úrovni bez nejakých bratovražedných aktivít a bez nejakých zášti, jak sa to u vás hovorí, a že tieto národy sú blízke. Ja rád chodím do Českej republiky, máme tam dobré kontakty aj s mojím predsedom, komunikujeme s tamojšíma politikmi a dokonca nadväzujeme s nimi také kontakty, aby sme si niektoré veci, ktoré sme nestačili dopovedať, aby sme si ich dopovedali teraz, takýchto slobodných názorov. Môžem povedať, že darí sa nám to, vzájomne sa chápeme a tie kultúrne a národné tradície sú nám veľmi blízke. I na poli umeleckom, i na poli spoločenskom. A škoda, že nie sú na poli politickom, pretože tie vrchnosti naše mnohokrát si to predstavujú, to spolužitie ináč. Ale my sme tu preto a preto sme zotrvali v politike, aby sme to naštartovali na tú správnu cestu, aká sa medzi dobrýma susedmi a národmi patrí. A som rád, že sme sa po dlhý rok to stretli, že sa vlastne poznáme, že sme sa nerozprávali, ale sa poznáme. A to je zaujímavé v našej republike Československej, že aj keď sme sa nepoznali a nerozprávali sme sa, vlastne sme boli ako príbuzní. A to bola hodnota, na ktorú sa nedá zabudnúť. A chceli by sme tieto veci, každý na svojom poste, nezávislosti a samostatnosti túto cestu utužovať. Ale myslím si, že trend v Európe a vo svete ide tak, že to stretávanie sa obrusuje také hrany, ktoré v tej dobe sa nám zdali neobrusiteľné. A myslím si, že je to potrebné, aby sme každý, ktorý kráčame vlastnou cestou, aby sa na konci tej cesty stretli nie v jednej rovine, ale tesne vedľa seba. Tesne vedľa seba. Ja som raz povedal, že keď Česká republika vstúpila do Európskej únie, skore ako my, ja som povedal, veľká škoda, že sme sa nedržali plece na pleci, plece pri pleci a že sme nevyužili tú šikovnosť našich národov, aby sme sa lepšie zabudovali do tej štruktúry Európskej únie, i keď ako samostatné štáty. Nie ako národy, ale ako štáty. Takže teraz sa to snažíme napravať. Mnoho vecí máme spoločných a chceme ich spoločne rozvíjať, tak aby ste národné hrdosti naše a vaše. Vy ste národ šikovný, my sme národ taký horkokrvnejší a keď sa tieto dve typy národov spoja, videli sme to v športe. Sme boli vynikajúci. Československý šport, jedni dali do toho tú šikovnosť, druhý dali do toho tú bojovnosť a poražali sme silných. Tak by to malo byť i v politike. Tak si predstavujem. Tie kultúry boli prepojené a my stále sa vraciame spomienkami na tie časy, keď sme boli na jednej kultúrnej platforme. Tá slovenská národná hrdosť a tá česká tradícia a tá hrdosť na zemie kráľovství české.
vynikající, dobře řečeno, velice pěkně. Hřálo mě u srdce těchto slov. Pavle, máš nějakou otázku specifickou, ještě kterou ty si chtěl dodat? Tak z těch otázek by asi byla... Tak môžem povedať, moja prvá kniha bola po niekoľkých rokoch, v 2016, kde som dokončil moju knihu Dotyky s mocou. To znamená, nebol som priamo pri moci, ale dotýkam som sa tej moci a aj môžem povedať, že aj som nejakú tú moc formoval. Pretože ja som zišiel z ľudí z okresov, zišiel som z VPN-ky a okresy ma postavili tam, kde som mal byť a tam som zastával všetky regionálne záujmy a okresy. Pochodil som spravil 120 meetingov v tej dobe od decembra do februára, do marca, do volieb po celom Slovensku, takže sa poznám so všetkými tedašíma štruktúrami. Odtedy som pôsobil stále v politike v tom jadre na rôznych pozíciách ako podpredsedu AZDS, predsedu Republikovej rady a stále som sa miešal do stratégie politiky. A všetko som to zmotnil do mojej publikačnej práce. Druhá kniha bola Údolie divých makov, kde som opísal jeden veľký problém, čo trápie vás Čechov a Moravákov, otázka cigánska. To je taký problém, aj bezdomovci, to je druhý problém. Napísal som knihu Údolie divých makov, kde som od roku 1412. opísal putovanie cigánskeho etnika po Európe. Prišiel som k zaujímavej veci z historických dokumentov, že cigánov v zazapadnej Európe, vo Francúzsku, v Taliansku, v Španielsku volali bohémy. To znamená, k ním prišli z Českého kráľovstva. To ma veľmi zaujalo a prečo to bolo. Ale potom oblúkom sa vrátili naspäť do strednej Európy, usadlili sa v Dunajskej kotline a vlastne tu sa vklinili medzi naše obyvateľstvo nejako etnikum, ktoré sa hodne odlišovalo, ale žili sa s našimi etnikami a pôsobili u nás ako, sme ich brali ako svojich. Sice rôznych, ale tak sme si na nich zvykli, že vlastne formovali aj naše dejiny. Druhá kniha je rozpísaná, píšem úkytkom, jak mám čas, myšlenkové iné. Je to reportáže z Podmosta, kde opisujem druhý problém, to je bezdomovectvo. To nás trápie vás aj nás, a zvlášť tejto doby. Pretože my, keď nebudeme riešiť tento etnický problém, cigánsky a bezdomovecký, tak sa dostaneme do takého štádia, kde oni budú riešiť nás ako menšinu. Pretože viriditá cigánskeho etnika je 5-násobne väčšia, ako je našeho etnika. Na to musíme dávať pozor. A čo sa týka bezdomovectva, pamätám si doby, že sme nepoznali žobrákov, nepoznali sme chudobných. Všetci sme boli akejsi také hladnej vode, nikto nebol na pokraji záujmu a nemali sme strach o svoje zamestnanie, o svoje živobytie a žili sme si svojím spôsobom pohode. I keď boli politické problémy, však to sú všade, aj sme ich prekonali. Ja osobne od roku 68 som prekonal rôzne etapy odporu voči terajšiemu režimu, ale keď som rýpal do nich, tak som dostal aj odpoveď. To je samozrejme. Keby som sa bombial spokojil, tak nemal by som problémy. Ale ja som taká nespokojná, som sa narodil v znamení barana, takže som vo všetkého rýpal, tak som teda aj pochodil. Mal som problémy s komunistami, teraz mám problémy s demokraty a tak ďalej. No, tak človek problémy sa mi stali životným štýlom. Ale riešim ich tak, aby sa dali uniesť tieto problémy. Tretia kniha je Fragmenty času, kde opisom jednotlivé etapy rozvoja spoločnosti, to znamená multikulturalizmus, všeslovanská vzájomnosť, problémy Balkánu, kde som sa viackrát stretol s Biloševičom na rôzny, lebo bol som vysielaný ako šéf delegácie na rôzne
aktivity vonku do Srbska, do Tunisu, do Čínské republiky, do Švédska, do České republiky a do Maďarska a tak ďalej. Nakoľko viem maďarsky, tak som mal blízko aj k maďarskému etniku. Moja mama je rodená Maďarka a my sme žili také multikultúrne spoločnosti. Otec Slovák, mamka Maďarka. Otec sa narodil 1868, znamená v Rakúsko-Uhorsku. Mama 1898, taká rarita, že ja som 24. od druhej mamy som mal 12 detí, s mojou mamou od 30 rokov mladšou som mala 12 detí, ja som 12. posledný a ja som sa narodil, keď otec mal 72 rokov. Bol dostojníkom Rakúsko-Uhorskej armády, husárom, takže slúžil v tejto armáde a mám blízo z histórie Budapešti, Viedne, Bratislavy, Prahy. To sú moje obľúbené mesta a Brno samozrejme. Tak spomínam ich aj v týchto fragmentoch času, kde sa vraciam spomienkami mojich rodičov na tie dávne časy a čo nás spájala kultúra. Založil som hudobnú spoločnosť Ludvíka van Beethovena, kde som mal 15 koncertov po celom Slovensku s filharmonikmi, symfonikmi, hostiami z Československého rozhlasu a tak ďalej. Ešte by som chcel jeden taký koncert spraviť, posledný, mimo. Posledný som robil v Bazilike Hronské Benediku. Úžasný koncert to bol v starodávnej Bazilike. A lebo som povedal aj motto v mojich bilténoch ku koncertom bolo, že hudba je najlepší dorozumiací jazyk. Nemusíme poznať ani noty, stačí začuť a vieme, o čom to je. A môžeme diskutovať aj s takým, čo má iné názory. A nedovolí nám, vzťah hudbe nám nedovolí uchyliť sa nejakým politickým rozdielným nevraživým a tak ďalej. Hudba je najlepší dorozumiací jazyk. A to je moje motto práve v tejto hudobnej spoločnosti Ludvíka van Beethovena. Potom som napísal ďalšiu knihu, tá sa volá Znamení modrého pavúka. Tam opisujem históriu Československa od roku 1938, od Mníchovskej zrady, jak sa stal protektorát Čechy a Morava a Slovensko, jak sa osamostedlo všetky etapy vývoja našej spoločnosti, negatívy, pozitívy a tak ďalej, prostredníctvom určitých osob autentických, ktorých som predstavil v tej knihe a v niektorých osobách som sa videl ja. Dávam to do vojenského prostredia, lebo ja som bol vojenský výsadkár Československej armády a dávam to tu svoje pôsobenie v mierovej dobe a nacvičovali sme také veci proti imperialistom a tak ďalej. Boli to naši úhlavní nepriatelia. Raz som na jednej recepcii rakúskému spolomocencovi vojenskému povedal, my sme vlastne boli nepriatelia. Jakže sme boli nepriatelia? No my sme bojovali proti vám, možno ja som to necítil. Reku, bojovali sme fiktívne, jak na šachovnici. A čudujem sa doteraz, že sme to mohli tak vydržať. Ja som slúžil, narukoval som dopravy do generálneho štábu, potom ma preradili k výsadkovému prieskumu, kde som absolvoval prieskum výsadkový, bol som školený na diverznú činnosť a pôsobili sme na hraniciach Mikulove, kde sme strážili tú hranicu, 3 km, Březí a tak ďalej, a kde sme provokovali našich pohraničníkov, aby stále boli v pohotovosti. Nemali sme sa radi, pretože my sme ich vyrušovali, je kľud, ale bolo to tak, aby sme udržovali stále na živote. Potom som bol na výsadkovom výcviku v Lušteniciach, potom som bol v Motole dokonca, v Dejvicách som bol, takže poznám Českú republiku, Žabí, viem, že tam Karel Efa mal chatu, to je pri Mladej Boleslavi, také voláčo, tam sme mali výcvikové stredisko, Mladá, tam sme mali letisko, balonáreň, balonkáreň a tak ďalej. Takže dobre vzťahy mám aj kamarádov v Českej republike, aj na Morave zvlášť. Takže
to mám vzpomínky. Teraz jsem dal dost do tlače další knihu štýročné obdobia podle motivov Vivaldiho, štýročné obdobia, které ma oslovili, každé ročné obdobie má svoju charakteristiku, takisto ty moje poviedky v každom ročnom období mají jinou charakteristiku, ale tvoria jeden celok. Znamená, sú to 50 poviedok na každý týždeň jednu poviedku. To znamená, vysvetľujem tam práve, napríklad, keď je marci, deň učiteľov 8. marca, alebo je MDŽ, tak ja vysvetľujem tam históriu týchto sviatkov. A no, všetky tieto sviatky nepochádzajú z komunistickej ideológie, ale pochádzajú z rôznych kútov sveta. A MDŽ, aj deň učiteľov, a všeslovanská vzájomnosť, a sviatky, napríklad opisujem tam bitku pri Bielej hore a výsledky, aké to malo. 500 rokov bolo výročie bitky u Bielej hore, kde Česká republika, České kráľovství do dnešnej doby inklinuje k tej západnej kultúre. Tam boli vyhnaní tam tí predstaviteľa tej cirkvi husickej, došli na Slovensko, všetky tieto remeslá sem prišli, habáni a tak ďalej. A Slovensko vlastne bolo takým pomedzím dvoch kultúr, západnej a východnej. A preto to bolo pre Slovensko veľmi výhodné. My sme rozumeli aj jedným, aj druhým. A to niektorým nejde do hlavy. A je to prekážka. A toto opisujem títo moji knihy. Čo je to multikulturizmus, čo to prináša pre tieto veci. A sa mi podarilo spraviť z toho taký kalendárium. Vieme, že kalendáre boli najčítanejšie knihy voľakedy. Sa čítali nie raz, alebo pozreli ten deň, ale čítali sa celý rok. To boli príbehy, dejiny, rady a tak ďalej. Vrátil som tým kalendárom také rodinné knižne, periodikum, ktoré sa dá čítať každý deň. Teraz mi to vyjde. Teraz mám pripravené už 150 knižných strán, mám napísaných. Nazýva sa to Zlíhania, krátke dejiny zlíhania, omylov a chýb slovenského národa. To od roku 1787 až do roku 1998. Všetky etapy vývinu slovenského národa. A samozrejme s týmto ide ruka, pleco, pripreci a český národ, lebo to sa návod nedá oddeliť. Tak to bolo, tak to je. A tie symboly a tá história kráčala bok po boku, tak vlastne je to taká história týchto národov zo vzťahu k vývoja na Slovensku. Aby som vysvetlil, že to naše súžitie malo svoje klady, aj nedostatky, ktoré sme nezapričinili s väčšinou my, ale stále ich zapričinili iní. Naši vojaci, Slováci, aj Češi stále bojovali na iných bojskách a padali obete, boli za iných. Rakúsko-Uhorské, prvé svetové, druhé svetové vojne a myslím, že aj tretie svetové vojne, znova by sme bojovali za druhých a nikdy nie za seba. Na náš úkor. Ja nemením dejinné históriu, pretože to sa stalo, ale ja hľadám súvislosti. Prečo sa to stalo? Kde sú tie odchylky? A ako sa dalo predísť? Kto bol na vine? Vykladám tam vznik slovenského štátu. Však aj náš Andrej Hlinka, on nechcel rozbiť, on to vyslovne povedal, nechcel rozbiť Československo. On chcel, aby sa naplnili idei Pittsburghskej dohody, to znamená plnú autonómiu slovenského štátu. Dokonca Tiso povedal Hitlerovi, že ja nemôžem rozhodnúť sám. Hitler mu dal podmienku, ináč vás roztrhajú. Bemlin mehrem bude, to je dané, ale vy sa môžete zachrániť proti Maďarom, Poliakom, že vyhlásite slovenský štát, my vám budeme garantovať. A on povedal, ja nie som proti zániku Československa. Lenže boli také medzinárodné súvislosti, ktoré sa musia brať v úvahu. Však predsa nemôže zvolado s kameňom ísť proti gulometu, napríklad. A toto som vysvetlil aj na konferencii v Prahe, ktorá bola pred pandémiou. Volalo sa to Zakazaná veda. Robilo sa to, tam bolo 400 poslucháčov. A mal som dve tieto zakázané témy. Chcel som ich povedať českým poslucháčom.
Mal som obavy, keď som hovoril o Holinkovi, o Tisovi, o Štefánikovi dokonca. Som sa opieral o tie legendy, že dali ho odstreliť Češi a tak ďalej. A dovolili mi to povedať. Povedal mi ten prednášajúci, však je to zakázaná veda. Tak povedzte, chceme to počuť. A bol som prekvapený, že sa to vypočulo a ja som sa nemohol ani naobedovať, pretože som mal za sebou strápec ľudí, ktorí chceli počuť a chceli moje knihy. Aj som vyexpedoval viacero kníh do Českej republiky. Ešte som dlžný tieto knihy a teraz, keď mi vyjde dotlač, musím splniť aj tie sľuby, ktoré som im dal. To sú veci, ktoré chcem, aby boli zachované, lebo sme poslední pamätníci, autentickí, ktorí to poznáme a ktorí nehovoríme sprostredkované. Pretože terajšie dejiny, každý víťaz píše dejiny. Ja nechcem mediť dejiny podľa toho, kto vyhral, kto nevyhral, lebo my nevieme, či sme vyhrali, či sme prehrali. Lebo každý deň situácia iná. Teraz mi to pripadá viacej, že vlastne sme prehrali. Aj Česká republika, aj Slovenská. Čo s tým? Čo s tým? Toto je dilema, ktorá spája aj nás, aj vás. Pretože keď sa to strhnete vy, strhne to aj nás. Keď to strhne nás, strhne to aj vás. Nedá sa nič robiť. Tá história je spolu a tvorili sme jeden celok tej strednej Európe. Vy ste inklinovali skôr k západnej kultúre, my sme inklinovali k východnej a to bola výhoda. Stretli sme sa na Morave. To je výhoda, lebo Morava, Severná Morava inklinovala tak a Južná Morava inklinovala tak, Slovácko a tak ďalej, Veľká Morava. Hoď sú pochybnosti, že či to bola naozaj Veľká Morava, nebola, ale ja nie som historik, to nechám historikom, nech sa hádajú. Ale ja vychádzam z toho, že to bolo pozitívne. Bol tu štátny útvar, ktorý bol uznaný celosvetové. Vieme, že slovanský jazyk, slovenský, bol liturgickým jazykom. To bolo veľká diera do vierovky, že popri latinčine, hebrejčine a gréčine slovenský jazyk bol uznaný ako liturgický jazyk. Vy ste sa držali skôr tej husickej, tej, aj Slováci to používali, slovenskí evangelici donedávna ešte používali liturgický jazyk český, to poznáme a spája nás aj to niekedy. Mali dovolené po Bielohorskej bitke, mali povolené odísť niektorí šlachtici, Habány a tak ďalej, Jan Amos Komenský a tá celá tá plejáda vzdelancov odišla na Slovensku. Tu sa usadili, knihtlačiar z Českých kráľovstva založil tlačiareň na Slovensku a fungovalo to. Takže všelijako to bolo prepojené. Keď sme sa delili, mali sme určité výhrady, ale všetky sa riešili vierovou cestou. Hoď sme boli nabádaní, aby sme to riešili radikálne. My sme tolerovali, že keď sa delilo, že Čedok. Vy ste hovorili, niektorí vaši radikáli hovorili, to sú český dopravný kancelár. To bol Čedok. Hovorí ČSD, to sú český státní dráhy. Potom boli ČSA, československý státní, český státní aerolínie. My sme to vnímali, že stále to boli československé. Tak sa povedalo, tieto problémy si vyriešime po bratsky. Naši povedali, keď vaši hovorili, že dielme napríklad armádu. My dve, vy jeden. My si zoberieme východný okruh, západný okruh, ktorý bol perfektne vojenský vybavený, lebo hraničil s nepriateľskými štátmi. A Slováci mali tyl. Ale naši povedali, generáli povedali nie. Dielme 2:1. Aj západný okruh vyriešme 2:1, aj východný. Československé štátne dráhy. My si necháme lokomotívy, vozne, ktoré boli tam. My sme povedali, nie. My si rozdielme prvej kategórie 2:1, druhej kategórie 2:1, my vám dáme nákladnú dopravu 2:1 a tak ďalej. My si rozdelíme týlové zložky a tak, jak sa to patrí. A prijali to. Prijali ten argument a bez nejakých hadov. Hovorí sa, že
Mečiar s Klausom si sadli pod dub na úrade vlády a rozdelili republiku. To nie je pravda. Republika bola dávno rozdelená. Čo obidvaja boli najprv v Amerike a zistili, či nás medzinárodné spoločenstvo bude akceptovať rozdelenie republiky. Mečiar povedal, musíme to spraviť 1. januáru 1993, aby tu nebola Jugoslávia. Aj vaši politickí predstavitelia, už nie Havlovci, bo to už boli iní pragmatici, títo povedali, áno, je to tak. Dohodnime sa. Perfektne sa dohodli a doteraz sú tie styky veľmi dobré. My chodíme s môjim predsedom do Českej republiky, navštevujeme bývalých politikov, aj súčasných. A nemáme problémy. Nemáme, my rozprávame slovensky, oni hovoria česky, niekedy zaťahneme aj my česky, oni zaťahnu niekedy slovensky a funguje to. Ja si myslím, že toto sú základy, ktoré by sme mali udržovať, symboly. Vy máte symboly, boli voľkady naše spoločné, ale keď sme sa dohodli, užívajte si leva, my si budeme užívať ten štít byzantský. Užívajte si, dohodli sme sa, že budete používať bielo-červenú vlajku, lebo vieme, čo znamená modrý klin, vznikla za prvej republiky. To bol slobodovarský symbol, ktorý bol jeden z podmienok vzniku Československej. Vieme, že iniciovali to slobodovarské lože v Amerike, vo Francii garantovali. Ale chcete, majte. My sme si zvolili našu vlajku, vy ste nemali pripomienky. A funguje to. Predsa v Európskej únii naša vlajka vedľa vašej je stále a symbolizuje to. My keď robíme Devín, alebo robíme Slavín, tak sú tam vidieť české vlajky, slovenské vlajky, Sentasaj, Moravská sa tam objaví, tam s tým orlom čiernym, možno, že aj Slezská sa tam objavila. Takže nemáme žiadne problémy. A myslím, že toto je cesta. Tak ja hudba je dorozumiacou rečou, tako by mala byť aj politika. Robme spoločne to, čo slúži aj nám k dobru, aj k vám. Nerobme také politiky, ktoré nás rozdelujú. Bohužiaľ, vaša garnitúra, musím to povedať, nemám nič proti ním, pretože každý si rieši tak, jak to myslí, aké dostal politické noty. Ale zbytočne to komplikuje. Zbytočne to komplikuje a zneistuje to občanov obidvoch štátov. Zneistuje to. A nie je to treba. Nie, naše ekonomiky sú tak prepojené, obchodne, výrobné, že vzájomne sa majú doplňať. A ja hovorím, môžeme mať rôzne názory, ale keď sa jedná o štát, musíme byť jednotní. Aj u vás, aj u nás. Keď sa jedná o štát. A toto je základ fungovania obidvoch štátov. Či sa v budúcnosti zmení systém zriadenia, Európa sa zmení. Zmení sa to, skončí Ukrajina, bude sa meniť Európa, mapa Európy. Ja tomu verím, ja som predpovedal v 2015, mám to aj knihe, to, čo sa splnilo. Novinári mi povedali Matekovo harašenie, keď som povedal, že nás budú čipovať, špachtlovať a tak ďalej. A to som povedal v 2015. Tak ma nazvali, že mi haraši. A je to pravda. A nemením nič na tých názorov, ktoré som mal. Všetky veci treba riešiť a nie rozpitvávať. Treba aj riešiť tak, aby boli vyriešené. Predsa to je pre občanov, to je cieľ jediný, pretože neexistuje iné. Existuje, ale to sa nesmie stať, aby sa to realizovalo. Takže toľko na úvod. Dozviete sa z mojich kníh, ja vám ich budem venovať všetky, ktoré vyjdú a teším sa na vás i do budúcna. Ja moc krát děkuji. Bylo mi dokonce ctí vás poznat osobně a moc se těším na další setkání na vaše knížky. Pavle, ty to máš stejně, že? My se brzy uvidíme. Takže ještě jednou takto děkuji za ten rozhovor. Ďakujem a ja. Dôležité je, že sa chceme stretávať. A pokiaľ my sa budeme chcieť stretávať, tak tá vrchnosti si nepomôžu. My rozhodujeme. Takže jak ste slyšeli, toto byly rozhovory, ktoré jsem
dělala v průběhu večera, ještě před vyhlášením výsledků 23.3.2024. A nyní si pustíme pár písniček. Doslovná rivalita mocenských skoro vlád. Duše tu každodenně svazáci prodají, scénáře natěšeně na obdiv dávají. Prostý mír duchem zná se, kdo sdílí obavu, držet se má. Nedělejte z nás vody a chlastejte si rum. I to bez dotací, místo aby se chtělo lid jednotit a tmelit, oko až zaslzelo z vašich hereckých jelit. Budu se opakovat a snad Bůh dovolí, hlavně se napakovat, kážou před kostely. Jsou instituce a řády hrdinům, když tyhle revoluce patří jen zlosinům. Kolem sebe rád
radši nikdo nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí. Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Mé zvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapsy a tu naši malou zem posíláte kamsi. Díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se má v prdelích vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Svoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Dnes jsme se tady sešli se Silví Kulašik, se kterou stále spolupracujeme úspěšně, protože si ve všem rozumíme. A Silvia Kulašik je spolupředsedkyně, řekni, jaké strany? Vlasteneckého bloku. Pozdravujem všetkých tvojich poslucháčov z rádia. Dobrý deň prajem. A navíc ještě předsedkyně slovenského konzervativního klubu. Takže to pole působnosti je opravdu široké, velmi zajímavé. Setkáváme se s velmi zajímavýma osobnostma, jak z politického, tak z intelektuálního světa, můžeme to takto říct. No a my bychom zde krátce pohovořili o naší poslední cestě. My už jsme byli spolu ve Florenci na ID konferenci, velice zajímavé. No a tenhlekrát jsme se vydali také do zahraničí a byli jsme v Německu, byli jsme v Berlíně. Silvia, ty by si nám mohla říct, jak se k tomu vlastně došlo, jakým způsobem bychom se tam dostali? Boli sme pozvaní asistentom poslanca Norberta Kleinwächtera z AfD, Štefanom Korte, ktorý je známy ako organizátor rôznych sympózií, stretnutí, debát, ktoré on teda akože iniciuje a zorganizováva. Je to vždy na veľmi zaujímavú tému. Prvýkrát som tam bola pred 5 rokmi, potom bola troška utlmenie, čo sa týka korony, to všetci vieme, že sme nemohli cestovať, ale tie vzťahy zostali, obnovili sa a veľmi som sa potešila tomuto pozvaniu a veľmi som sa potešila, že si to pozvanie prijala aj ty. Takže sme tam boli ako z dvoch krajín s podobnou rečou, tak myslím, že to bolo také veľmi zaujímavé stretnutie. Poviem ešte tú tému. Téma bola spolupráca malých mimoparlamentných strán v rámci Európskej únie a hlavne kvôli tomu, že teda tie malé mimoparlamentné strany nemajú platformu, na ktorej by spolupracovali a komunikovali. Myslím si, že táto iniciatíva je veľmi dobrá, to stretnutie bolo nesmierne zaujímavé pre mňa. Mm-hmm. Ako si to videla ty? No, tak jak už jsem řekla, tak ta spolupráce mezi náma, Silvia, je úplně skvělá, protože ty si mi telepaticky sebrala otázku, kterou jsem chtěla dát, takže dobře, že jsi do toho vstoupila. Úplně jsi odpověděla na moji myšlenku. Já musím říct, že já jsem tam byla poprvé na Bundestagu a bylo to velice zajímavé teda pro mě. Zajímavé bylo to, že vlastně my jsme nevěděli, s kým dalším se tam vlastně setkáme.
Jo, protože to nám jako řečeno nebylo. Takže to bylo docela zajímavé překvapení. Tady bych tě nechala také říct si něco o těch nejdůležitějších účastnících a zase můžu říct takového, jak se říká, kulatého stolu, ale i když ten stůl byl oválný. Ano, ano. My máme šťastie na tie oválne stoly. Ano. A čo bol zaujímavý návštevník, ktorý aj mňa veľmi prekvapil, bol litavský kandidát na prezidenta, lebo ako vieme, ako na Slovensku teraz bude prebiehať v sobotu prvé kolo voľby prezidenta. Tak týmto bolo to zaujímavejšie, že pán generál Voltas Tutkus sa zúčastnil tejto debaty, bol tam ako delegát strany. Ja som to vnímala ako veľmi zaujímavý moment, pretože ako vieme, v Českej republike bol úspešný kandidát tiež v hodnosti generála. A myslím, že je to taká zvláštna paralela. Sme mali o to možnosť aj debatovať, že do akej miery ľudia v tejto hodnosti sú vhodní kandidáti alebo nie sú vhodní kandidáti na prezidenta. Ako mňa ako ešte občianky starého Československa, keď si pamätáme, že v triede sme sa pozerali na portrét generála Svobodu ako vo funkcii vtedy prezidenta, tak človeku sa tak vnúti taká milá paralela, že zase tí generáli sú v kurze, nie? No a u nás na Slovensku teda nefiguruje generál na kandidatúre, takže Bolo to veľmi zaujímavé, aj ten jeho pohľad na vec, ako veľmi slušný pán, ktorý absolvoval kurzy generálneho štábu napríklad aj v Ríme, myslím, že tam mal ročný pobyt, ako skutočne bolo vidieť, že je človek z praxe a má niečo za sebou. No, to bol taký veľmi zaujímavý pohľad. Potom tam bol kolega poslanec z Fínska, bol, myslím, koriguj ma, keď sa mýlim, ten Ikrem Eivind. Ten bol z Norska, áno. No, tak tiež veľmi zaujímavý, rozprával tam o tej situácii, ale čo bolo zaujímavé, že vlastne ten topic, jak sa to moderne hovorí, mala byť tá spolupráca malých strán a za každým sa tá téma zvrtla na konflikt v rámci Ukrajiny, na pomoc Ukrajine eventuálne, alebo ukončenie tej vojny, nejaké mierové ambície a tak ďalej, že bolo vidieť, že táto téma skutočne aj na severe Európy veľmi dominuje. Áno. Že ty si tam bola ako pozorovateľ za juh Európy, ja teda za Slovensko, ale väčšina bola skutočne z toho severu a tam bolo zaujímavé, že táto téma je to, čo ich najviacej trápilo. Ano, řekla si to přesně, zvrtlo se to vlastně na takovej jakoby rozhovor a vnímání jako vůbec té celé situace z pohledu každého. Bylo to zajímavé, Norsko, Litva, Německo, že jo. A vlastně se tam řešila převážně i otázka teda, do jaké míry je tady to nebezpečí. Tam mě velice zaujal právě postoj a nebo dokonce i formulovaný slova právě toho generála ve výslužbě. On byl, ano, řekla si dobře, ještě do toho, teda ti potvrdím, že jsi si dobře zapamatovala, on byl v Římě v rámci vlastně toho školení NATO, že jo. No, ale on mluvil zajímavě, musím říct teda, protože tam ano. Tedy ta jeho řeč nebyla taková ta prostě plamená a jdeme na ně a víš, jak to vidíme ve filmech prostě a hurá, jo. A takže jo, on byl velice, velice bych řekla spíš jakoby pro to řešení mírové, jakoby, než ano. Teda nějaké ty ataky. A to bych teda od tebe chtěla, jestli ty můžeš popsat tak nějak ty jeho nejdůležitější pasáže a myšlenky. Mě tam zaujala speciálně teda ta pasáž o takové té hře, jo, co se týče ideologií a mocnosti a tak dále. Ale kdybys to mohla shrnout tak nějak od začátku do konce, co on vlastně říkal. Áno, tak ja by som začala s tým, že on ako teda absolvent tých vojenských škôl a zvlášť toho vyššieho vojenského vzdelania, tak on sa veľmi držal Clausewitza, čo je taká tá absolútna klasika,
v tomto, že takéto, jak sa hovorilo voľakedy za Napoleona, že válčenie podľa poučiek. No a v rámci toho on aj otvorene povedal, že pozná ruskú mentalitu, pozná nemeckú mentalitu, že spolupracoval s kolegami. A dokonca vieme, že bol s generálom zo Slovenska, Viktorinom, spolu na tomto kurze, nechali sa pozdravovať. Ako tam bolo vidieť aj tú hlbokú kolegialitu, ktorú títo vysokí vojenskí hodnostári majú. Čo na ňom bolo vidieť na tom jeho, na tej jeho výpovedi vlastne, že on si tú vojnu reálne odkrútil. A každý, kto vie, ako je nevľudne, by som povedala, v zákope, a keď prší a zima a ťaháš sa celý týždeň niekde v nejakých nepríjemných podmienkách a plus to ohrozenie permanentné na živote, myslím, že to sú ľudia, ktorí majú potom aj zodpovednosť za ten svoj manšaft, za svojich ľudí a nie sú ochotní ich vystavovať zbytočnému nebezpečenstvu. Na druhej strane máme túto našu slniečkárskú politiku alebo kavárenskú politiku, jak by sme to mohli kľudne nazvať, ktorí z tepla kaviárne teda veľmi ľahko žonglujú s číslami a nábojnice a tak ďalej. A mnohokrát si neuvedomujú, že čo to vlastne znamená, že je to podporovanie vojny. A pán generál sa teda vyjadril, že samozrejme je to o mierovom riešení, že samozrejme Ruská federácia má k dispozícii enormnú mašinériu, má k dispozícii enormné síly, ktoré môže mobilizovať a generál vyjadril reálne obavy, že teda áno, mohlo by dojsť aj k vyroteniu tej situácie, čo je myslím niečo, čoho sa my dve, ako môžem povedať matky, reálne obávame. Nie? Že tam už ide aj to, že si politik ide bokom, alebo žurnalista ide bokom, nie, v jednom momente sme občania, občanky a sme zodpovedné za svoje rodiny. Čiže mne bola tá téma, ktorú otvoril ten pán generál Dudkus, mne bola veľmi sympatická. Jednoznačne sa postavil za to mierové riešenie. Áno, opravdu, jak říkám, celá ta jeho analýza taková právě mě tam, jak jsem už řekla předtím, zaujala vlastně, že jsou ve hře reálné životy a tady se opravdu hraje o nějaké prostě ideologie, nastavení těch ideologií a dalších věcí, hra o moc, s tím, že opravdu ti takoví, kteří vyvolávají takový ty nešťastné fráze, jako například můžeme říct Macron a tak dále, tak si neuvědomují, že vlastně čemu oni čelí a k čemu to povede, jo? Protože opravdu toto není žádná sranda a je opravdu potřeba velice rozmýšlet následky a důsledky. Již dnes můžeme říct, že na Ukrajině zemřelo i těmto hrám miliony lidí, řeknu miliony, a do toho zahrnují samozřejmě i ty zraněné, že jo, a třeba bez nohou, bez rukou a tak dále. Je potřeba se na vše podívat vlastně s tou, jak ty jsi správně řekla, jak jsme to vycítili a slyšeli na vlastní z generálových slov, že je tady ta zodpovědnost. Opravdu je potřeba brát v úvahu ty ztráty a ztráty na životech jsou vlastně ztráty na pořád. Tam není, že spadne dům a že ho můžeme znova postavit. Ten život nikomu nevrátí. Takže tohle to bylo ze strany pana generála. A teď bych se tě zeptala na druhou stranu zase, protože vlastně ty největší řečníci proti sobě byl pan generál a Norbert Kleinwächter. A to je vlastně poslanec. Áno, poslanec za AFD. Norbert Kleinwächter je hovorca pre európsku politiku, pre zahraničné veci vo forme európskej politiky. Čiže, ako vieme, AFD má takú hybridnú situáciu. Nie sú plnohodnotným členom frakcie Identity a demokracie, kde sú členmi napríklad Lega s Matteom Salvinim, Rassemble National s Marie Le Pen, Wilders a môžeme tam aj ďalších menovať v tomto, ale AFD
veľmi čiperne udržuje bilaterálnu spoluprácu s rôznymi stranami. A myslím, že tam vznikla aj tá myšlienka obrátiť sa aj na tie malé mimoparlamentné strany, pretože ako vieme, keď sa tá situácia veľmi razantne v Európe vyvíja, z tých malých strán sa rýchlo stanú aj veľké strany. Čož bol aj história vlastne AFD. Je, že z malého hnutia Pegida z prechádzok vykreovali vlastne reálnu stranu, ktorá teraz atakuje tých 30%. Takže je to veľmi, veľmi vážne politické hnutie, ktoré treba brať v úvahu. No a samozrejme, že opozícia sa pokúša napríklad, ako je to v každej krajine európskej, pokúsiť sa ústavne zrušiť túto stranu alebo ju, nedaj Bože, zakázať. No, to je taký demokratický prístup slniečkárov. Áno. Ja som tam ráda ešte toho Norberta Kleinwächtera citovala v jednej veci. Bolo to veľmi zaujímavý postreh, čo mal, že zvyčajne vojna vznikne na základe nejakého ideologického podkladu. Ja? A aby som ho teda citovala, povedal, že táto vojna je vojna, ktorá ovplyvňuje ideológiu. Vlastne tá ideológia dnešného počínania niektorých vlád je ovplyvňovaná zotrvávaním v tom vojenskom konflikte. V čom žiaden normálny človek nevidí už zmysel dneska. Nie? Že aj dva roky tá situácia stojí tak, jak stojí a nám, západoeurópanom, sľubovali, že takto Ukrajina teraz to zvíťazí, no to víťazstvo dva roky nikde, no a len pomaly ustupujú a stále majú menej územia pod svojou kontrolou. Takže toto bol veľmi dobrý postreh. Musím povedať, že tam je vidieť, že keď si to tak vyanalizujeme, že tá AFD veľmi tvrdo pracuje na analýzach aj zahraničnej politiky, aj postojov rôznych politikov. Takže toto bolo akože na kompliment skutočne. Ano, to je právě zase opět, Silvie, jako máš teda furt tyhle ty, čteš mi myšlenky, takže opět si začala odpovídat na moji další otázku, protože tady jsme vlastně řekli tak nějak v kostce, co teda jak říkal nebo jak to vnímal generál. A já jsem se tě právě chtěla zeptat na druhou stranu, na co se ho ptal a jakým způsobem argumentoval, protože tam byl určitou dobu vlastně jako duel takovej, jo, jako tam si my jsme byli posluchači a oni dva tam vlastně analyzovali pro nás, pro všechny ten konflikt a to nebezpečí. Takže já bych se tě zeptala z jeho strany, ty už jsi řekla jednu velmi důležitou myšlenku a s tou souhlasil generál, protože to jsme řekli předtím. A co ještě, nebo na co se ho třeba ptal a jak se k tomu vyjadřoval ještě, aby jsme uzavřeli vlastně ten jeden, jakoby tyhle ty dva hlavní řečníky, řekněme takto. Tak poslanec Norbert Kleinwächter v podstate reagoval v kontexte dlhodobých vzťahov s Ruskom, Nemecka s Ruskom, ktoré, ako on to citujem ho opätovne, odvádzal až do čias monarchie, čiže cárskeho Ruska a nemeckého cisárstva. Tam boli skutočne časové éry, v ktorých tie vzťahy boli veľmi dobré. Obidve krajiny vtedy prekvitali, vyslovene tie rody boli spriaznené, jak to vtedy bolo zvykom a tak. No a postupne sa vlastne vracal k tej téme, že samozrejme by to bolo ideálne, keby Nemecko s Ruskom malo vyrovnané obchodné vzťahy, otvorené vzťahy, priateľské vzťahy. Ako napríklad, ja som to zažila v Berlíne, to bolo okolo roku 2005-2010, keď bol kanclerom Norbert Schröder. Po ňom nastúpila Angela Merkelová a celá situácia sa zmenila. No a myslím, že toto bolo také ťažisko tej výpovede Norberta Kleinwächtera, ktorý by si zase prial, aby tie vzťahy sa upravili, aby tie vzťahy s Ruskom neboli konfliktné, lebo však, ako sme mali možnosť vidieť aj v Berlíne, ten znovu postavený Bundestag a celá tá štvrť okolo, ako videli sme tam aj fotografie, ako to bolo zničené celé. Myslím, že niečo také zostane národu v pamäti. Ako. A
Čo potom ešte by som doplnila od toho aj krema, aj vína, tak Norsko sa obáva aj inej dimenzie konfliktu, nielen pozemnej vojny s Ruskom, ale samozrejme námornej. Nie? Švédsko, Fínsko, Norsko sú teda veľké námorné, nechcem povedať mocnosti, ale regionálne mocnosti sa dá povedať. Napríklad Švédi majú veľmi dobre vyvinuté námorné lode a krásne mohli sme to tiež vidieť v Kodani, tam patrolujú. Ako, je to veľmi impozantné pre nás ako Češi a Slováci, akože my teda to more nemáme, tak je to taká zvláštna téma, tieto námorné bitvy, ktoré my, čo sa týka tých vojenských konfliktov a radi, tak nejak opomíname. Bolo to skutočne tak ako postoj Nóra, ktorý teda má obavy aj o túto inú dimenziu, bolo pre mňa ako suchozemca zaujímavé, pretože som si neni istá, či v Bratislave si naši slniečkári uvedomujú napríklad aj takúto dimenziu toho konfliktu. Čiže myslím, že ten tenor z toho rozhovoru bolo, že teda treba to ukončiť a nie naťahovať do nekonečna. Áno. Ja som s tým veľmi súhlasila, s týmto postojom. To bylo opravdu veľmi pozitivní, jak bych řekla, takové jakoby to ukončení vlastně toho rozhovoru týkající se toho konfliktu. Já ještě bych dodala nakonec, jak ty jsi se ze začátku velmi zajímavě zmínila o těch prezidentských kandidátech a prezidentech generálech, tak já, protože jsem se narodila v České republice, tak já k tomu jenom řeknu, já doufám, že spousta lidí ještě umí číst mezi řádky. Slyšeli jsme pana generála z Litvy, který byl jako spíše teda pro to mírové řešení, tak já k tomu řeknu jenom takovou kratičkou větičku. Není generál jako generál. Ano, víte, jako co si budeme povídat, že jo, generálové sloužej, takže záleží vždy na tom, jako komu sloužej, asi tak. Ano. Takže tím bychom ukončili vlastně ten první blok, který tam proběhl velice záhy po tom, co jsme si vlastně sedli, že jo. Ano. Co se týkal teda toho konfliktu, pak samozřejmě byly tam velice další zajímavé informace, co se týká teda struktury těch místních, že jo, různých věcí. Já bych ještě nejdřív představila nebo řekla, kdo tam ještě s náma byl, protože si myslím, že je to správné. Jako pozor, ty jména nejsou úplně jednoduché, takže já jsem si tady udělala poznámky a přečtu je, protože bych to nerada zkomolila. Velice zajímavá osobnost, bych řekla, velice milá, i velmi, velmi milé působící a samozřejmě s velkým přehledem byla novinářka, litevská novinářka, která se jmenuje Giedre Gorjene a měla se jako asistenta, fotografa, kameramana. Vedle sebe pan se jmenuje Valentinas Goris a ještě další osoba, kterou jsme nejmenovali, to bych jmenovala, byl vlastně asistent generála Bertas Vilkas. Takže to jsou ty severský jména, které pro nás jsou samozřejmě těžké k zapamatování a kolikrát samozřejmě i k tomu, abychom je vyslovili, takže vedle vlastně generála, který se jmenuje teda, jak jsi řekla, Valdas Tutkus, tady máme tyto další osoby a to vlastně byl ten náš šišatej stůl, kulatej, oválný, který teda byl na půdě Bundestagu. Řekla bych, že ten rozhovor, který tam probíhal, potom se samozřejmě rozvětvil i na rozhovory mezi třeba dvouma, třema, kde byly otázky, jak to funguje u vás toto a jak funguje u vás tamto. Dám ti ještě otázku, co se týče teda toho mimo konfliktního tématu. No, já jsem tam byla velmi hrdá na to, že jsem zo Slovenska a ty z Čech. Pretože vysvetlo, že my máme tie najväčšie praktické skúsenosti zo spolupráce. A musím povedať, že takisto ako Nemci s Rakúšanmi majú jednotnú reč,
tak tá spolupráca im hapruje. My sme, to som teda veľmi pyšná na to, môžem povedať, spolu s českými kolegami založili sme tie konzervatívne kluby a spolupracujeme napríklad aj na tej akademickej úrovni a intelektuálnej úrovni v rámci týchto konzervatívnych klubov. A keď to človek vidí, že my sme to brali ako také samozrejme, že zídeme sa, dáme si tému, zorganizujeme, publikuje sa niečo, nie český kolegovia, teraz poslanec Kobza zvlášť publikoval veľmi pekný zborník. Takže brali sme to také samozrejme. A až keď človek sa ozaj vybere do zahraničia a vidí, že tým druhým to tak nejde, tak som bola skutočne pyšná na nás. Takže to by som rada vyzdvihla, ako, že tá medzinárodná spolupráca nie je len o tom, že tí druhí sú lepší, ale človek vidí, že v čom my máme pred nimi teda veľký náskok. Áno. To bolo pre mňa ten veľmi pozitívny zážitok a ešte by som tak zhrnula, že áno, aj v tých bilaterálnych vzťahoch a v tých rozhovoroch som si tak uvedomila, že tá spolupráca s tými severskými krajinami je u nás skutočne dlhodobo zanedbávaná. Neviem, z akého dôvodu skutočne, ale možno to bolo troška aj ovplyvnené tým, že po 89. sa ľudia sústredili na Veľkú Britániu, na Spojené štáty americké, treba na Nemecko, len v zmysle toho, že ísť niekam pracovať. Ale to, že tieto krajiny sú veľmi zaujímavé, majú veľmi zaujímavú kultúru, tradície, ktoré nám tiež prispievajú tým, že my sa vieme lepšie pozicionovať v Európe s našimi tradíciami, ktoré je v našom záujme aj politickom uchovávať, aj v zmysle nášho teda konzervatívneho programu komunikovať aj s touto časťou Európy. Áno. Ano, to bylo velice zajímavé. Dokonce to, co se mi teda velice líbilo, že tam proběhla i myšlenka, jakým způsobem právě podpořit tyto menší třeba strany nebo spolky k tomu, aby se vyvíjela ta spolupráce. Takže to bylo velice pozitivní, opravdu to jsem nečekala. Abych pravdu řekla, že přímo napřímo se tam bude i hledat, jakým způsobem. Ano, takže to opravdu čekala jsem cokoliv, ale takhle přímo na Bundestagu u takového stolu konkrétní rozhovor na konkrétní bázi, jak to udělat, protože my jsme zvyklí, že se o tom mluví všude, že jo, ale nehledá se okamžitě to, jak to udělat. Ano, mluví se, měli bychom toto podpořit, udělat, měli bychom si vyměňovat jakoby ty nějaké zkušenosti, aby to všem šlo dobře. Jo, to jsou řeči, které se vedou kdekoliv tisíckrát, ale hned u toho stolu, hned hledat, jakým způsobem to udělat, tak to mě teda velice příjemně překvapilo. Ano, ano. A je skutečně ta otvorenost, že jsme si tam vymenili zkušenosti, kdo s čím byl úspěšný, s akou platformou nie, čo nefungovalo, čo bolo vyslovene kontraproduktívne. Ako tá otvorenosť, to bolo skutočne niečo, z čoho som sa aj ja veľmi potešila. No a my teďkom přejdeme k další části té naší návštěvy a to je, prosím pěkně, maraton, který jsme byli. Já jsem tady Silvii velice vděčná. Ano, že bych si vzala ty nejpohodlnější boty, které vůbec mám, že nás čeká taková hodně dlouhá procházka, protože já nevím, každý samozřejmě tu informaci nemá, ale já jsem se dozvěděla přesný počet, protože jsem si to nehledala, že jo, jako, ale ono opravdu projít 28 budovama, říkám to dobře. Ano, dobře hovoríš, 28, potvrdujem. To jsou spolu vlastně nemalých budov. A to jsou budovy vlastně Bundestagu, které jsou spolu spojené různě, že jo, takže nahoru, dolů, výtahem, po schodech a hodně dlouho dopředu, že jo, jako bylo to velmi náročné, takže já jsem opravdu, Silvie, vděčná, že jsi mě upozornila na toto. Bohužel pár lidí tuto informaci z té skupinky nemělo, takže opravdu jako ke konci to pro ně byl celkem očistec. Nicméně to
zajímavé, jo, vidět tam vlastně tu historii, jak ty jsi již řekla, kde byly teda ty různé fotografie před, po bombardování, potom, že jo, ta výstavba, no, a viděli jsme tam různé záležitosti, které tam byly nechané, třeba, co nás docela zaujalo, hlavně ty tunely, kde se topilo, že jo, tam bylo, jako to bylo zajímavé. To potom souvisí, že jo, samozřejmě s historií, která, když bychom to všechno vyprávěli, no tak tady budeme vyprávět týden, ale chceš třeba říct k tomu, něco k tomu, co bylo tak hodně jakoby zajímavé, co jsme viděli, mimo toho samozřejmě, že jsme byli, teda dívali jsme se přes sklo, že jo, na plenární zasedání přímo a potom ty nádherný, to panorama, který jsme viděli ze střechy, že jo. Ale co třeba se líbilo tobě, co bychom mohli tak nějak trošku jinak zase těm našim divákům a posluchačům přiblížit? Tak mně se na Bundestagu páčí najmä to, že ho teda znovu zrenovovali. Bo ta stavba byla v katastrofálnom stave a stála vlastně v absolútnej blízkosti múru, berlínskeho múru. Čiže môžem len všetkým tvojim poslucháčom odporúčať, že pri nejakej ceste do Berlína určite toto zaradiť ako pozoruhodnosť, pretože pri tej renovácii sa Nemci snažili aj sklbiť tú minulosť, zanechať tú pamiatku na vojnu, na to zničenie a prejsť do nejakého moderného funkčného úradu. No a jak vieme, tak politika je vlastne tvorba legislatívy, čiže ten legislatívny orgán je parlament a ako si pekne povedala, je tam krásna galéria, dá sa tam ísť priamo pozrieť, myslím, že s nejakým ohlásením v tejto nebezpečnej dobe, povedzme to, takto funguje. A je tam aj výstava tých historických predmetov. A čo je zaujímavé, že je tam zaujímavý prierez, akože taká zbierka moderného umenia, súčasného v Nemecku. A tiež si myslím, že je to aj taký zaujímavý krok do budúcna, že zachovať aj pre tú ďalšiu generáciu nejakú tú formu umenia, ktoré tak nejak reflektuje rozpoloženie, ktoré ten národ má v tú danú chvíľu, keď teda zriadi takúto budovu. No. To, že je tam snáď milión tón betónu, to nemusíme spomínať, ale pekne sklbené s drevom, so sklom, veľmi moderne postavené, také zaujímavé riešenia, ako ten sklenný most tam cez tú špré a také akože celé by to malo byť také priezračné. Pôsobí to zaujímavo, ako ja rada chodím k tebe do snemovne, do Prahy, kde to je zase také starodávne, uchované, barokové, až renesančné, môžeme povedať, gotika sa tam vyskytuje, že má to úplne inú atmosféru. V Bratislave je tiež moderný parlament, ktorý je vlastne viac menej funkčný, nie taký výstavný. No. Takže v tomto skutočne môžem to len odporúčať. Je to veľmi zaujímavý výlet, ale skutočne treba si zobrať tie pohodlné topánky na to. No, teď ono to trvalo hodiny, teď my jsme vlastně až do večera, my jsme se sešli v kolik, ve 2 hodiny, na tu 3. hodinu jsme to směřovali, kdy se teda začalo, že jo, mluvili jsme, seděli jsme, povídali jsme, ale my jsme tam skutečně až do doby večeře chodili a běhali za tím Štefanem, který byl naprosto hrdý na to, že nám ukazuje něco úplně extra, jako jo, no. Já řeknu svůj dojem, takový ten úsměvnej, zase co mě teda jakoby, neříkám, že naklo, ale zaujalo teda na tom Bundestagu, tak to bylo právě, když jsme byli na té střeše, tak samozřejmě, jak říkám, úchvatný západ slunce, který vlastně se na druhou stranu zrcadlil v té obrovské skleněné budově. Se dívali na západ slunce a podívali jste se na druhou stranu a v tom skle to vypadalo, jak když ta budova hoří. Bylo to velice zajímavé, jakoby opticky, ale to, co teda jako mě, je pro mě velmi úsměvné, protože já ráda kritizuju Green Deal, jo,
takový ty ideologie těch zelených panháčků, který nevědí, která by je, který něco vymyslejí a pak najednou teprve začnou přemýšlet, jako jestli to bylo dobře nebo ne, a nebo jestli teda, co si jako, že teda odejmou, jestli je to vůbec něčím nahraditelný, a teď se tady v tom prostě díky nim plácáme všichni. Tak na střeše je ta obrovská vlastně skleněná kopule, kde teda po obvodu se dá ještě jít nahoru. Jo? A teď uprostřed vlastně je taková dolů ze zrcadel udělaná spirála. A to nám vlastně vysvětlovali, kdybych se spletla, tak mě do toho vstup Silvie. Ta vlastně fungovala k tomu, jakože se hledalo ekologické zateplení té místnosti, té haly, toho prostoru pod tou střechou, díky vlastně těm zrcadílkům, když teda svítí slunce. No, tak jako ono to opravdu funguje, pozor, když teda svítí sluníčko, tak jako ono to fakt zateplí, ale problém je ten, že to zateplí tak, že dole, když si nezapnou klimatizaci, tak se tam nedá vydržet a nějakým způsobem tam dávali ještě nějaký rolet nebo něco prostě, aby se to zastínilo. To strašně velký teplo a světlo, který teda nám jako ty různý klimateroristi, když to tak řeknu, vymysleli, jo. Takže to bylo velice úsměvné, na druhou stranu samozřejmě to panorama je úžasný, ale ta funkčnost těch vymyšlenin, těch Green Dealových fanatiků, tak jako, jak vidíme, opět je zde něco nedomyšleného. Vieš, ono je to taká debata aj vo Viedni, že či teda z tých parlamentov treba robiť ten Disneyland a prijímať tam veľké množstvo ľudí, alebo teda treba to brať ako vážnu zákonodárnu inštitúciu, kde aj skutoční tí poslanci by mali teda aj pracovať, nie? Tak od mnohých to nemôžeme očakávať, ale je to hlavná náplň práce. A tuto myslím, že sa im to tak troška nezadarilo, jednak tam príliš to prekombinovali. Nie? Zakomponovali tam príliš veľa tých faktorov, akože ekologické. No len vieme, že slnko svieti najmä v lete a potom to treba tam masívne samozrejme chladiť. Potom si tam namontovali takú obrovskú žalúziu, aby teda to slnko na tie zrkadla nesvietilo. Čiže už zase zábavná situácia. A na mňa to pôsobí takým nekludným dojmom, že tí ľudia tam skutočne idú v tej kopuli hore a dole ako v takom slimáku a dole sa odhlasovávajú zákony. Ako, ja som skutočne za to, že keď teda, jak to máte v Čechách, že nejaká školská trída alebo niekto sa tam chce ísť pozrieť, ohlási sa a ide sa tam pozrieť. Ale aby tam pobehovali ľudia hore dole, to si myslím, že je troška také prehnané a preexponované celé. Vo Viedni máme teraz túto situáciu. Já jsem ti skočila do řeči. Možná bychom mohli říct takové nedůstojné, že jo, když se tam teda osudu, který jako se tam na nás kuje, takže jako ano, to s tím souhlasím naprosto, ano. Musím povedať, že však bola som s tebou viackrát v tej snemovni a vždy, keď tam bola aj nejaká škola na výlete, tie deti boli vhodne oblečené, vhodne sa správali, ako to prejavovalo dôstojnosť teda toho národa voči tomu zákonodárnemu orgánu. A zase takto, že tisíce turistov sa ti tam premelú, pobehujú, že myslím, na to má to mesto mať aj iné atrakcie. Je to také troška smutné, že bere sa to tak, ako Nemci radi preháňajú, povedzme si to tak, jak to je. A tentokrát to prehnali v tej glasnosti a otvorenosti. A vlastne tá gláznosť v tom pravom slova zmysle, že toľko skla, to pokope človek len tak nevidí. A je to príliš také transparentné, že stratilo to tú dôstojnosť. Áno. To je troška škoda na tom Bundestagu. Přesně tak, protože ono to není jako, jak vy si myslíte, že teda zavřenýma dveřma, oni jsou opravdu, tam je vlastně celý to patro, kde teda, kudy se tam jakoby chodí a oni jsou tam za sklem, jo, a teď tam máte prostě půlka toho patra, kde teda běhá, opravdu tam jsme viděli stovky lidí, mimo jiné se tam pořádala ještě nějaká akce, že jo, pro studenty, ano. Opravdu tam to běhalo, tam jsme se prodírali, tam jsme museli chvíli čekat, aby se lidi zastavili, aby jsme si vůbec mohli udělat fotografii
za zády vlastně ty jejich, oni tam žijou, jako teď to řeknu trošku jako srandomně, jo, ale oni tam opravdu žijou v takové té skleněné bublině, jo. Ano. A víš, že skutočne tvoji poslucháči vedia, ako to chodí, nie? Že zákon, máš pozmeňovací návrh, prvé hlasovanie, druhé hlasovanie, niečo sa v tých výboroch sa vydebatuje, nie? A teraz ty máš vlastne hlasovať, hlasuje sa v rýchlom tempe, nám sa treba strašne sústrediť. Ako parlament nie je len to, čo sa ukazuje ľuďom, že nejaký politik tam má prejav, ešte aj ten sa zostrihne, tam je debata, tam je diskusia. A teraz skutočne v takomto cirkuse sa sústrediť na túto prácu, musím povedať, že je, musí to byť náročné. Ako. Určite. Lebo na Slovensku je väčší kľud v tom parlamente. To je, tam som také byla. Ono, jak bych to řekla, ono víte, co, když sedíte teda na té galerii těch návštěvníků a teď okolo sebe máte opravdu, je to uzavřené, že? A speciálně teda v té Praze tam vidíte ty lustry, ta honosnost, takový, ono samo nutí k takové té jakoby pokoře, takové to ticho, jo, teď se tam více soustředíte a teď si připadáte, že jste opravdu na nějakém významném místě, ano, teda bohužel jako to, co se tam říká, že jo, jako k tomu teda té důstojnosti často teda vůbec jakoby se k tomu nedá kombinovat, nicméně opravdu i to chování těch lidí samo o sobě tím místem vás jak k tomu klidu a jakoby nutí. Tam to vypadalo opravdu, oni tam byli prakticky v akvárku, kulatým akvárku a tam se ječelo venku, já jsem si říkala jako ok, tak odhlučněný určitě nějaký speciální sklad, tohle tamhle, jo. Ale ano. Stejně, teď to bylo mraveniště, jo. Ano, že nepůsobilo to nijak teda důstojně, jak bych řekl. A myslím si, že to teda musí opravdu hodně rušit, protože oni to vidí za tím sklem. No, takže to bylo k tomuto. A teďko, ještě bych zůstala teda s tou skupinkou, se kterou jsme procházeli, tím bude protože to byly právě ty momenty, kdy my jsme se různě, třeba ta skupinka chodila po dvou, po třech, mezi sebou jsme samozřejmě si začali povídat. A já třeba osobně jsem si moc dobře povídala s tím Norem, jelikož my jsme našli zajímavou, já bych to ještě řekla, my jsme tam mluvili spousta řečma, protože každému byla nějaká ta řeč bližší než ta druhá. Já jsem s tím norským Aikremem, já jsem si povídala s ním italsko-španělsky, protože on zase ze svých osobních důvodů, že má manželku, mluví španělsky. Nicméně teda jako vyjadřovací řeč jsme našli tuto jakoby nejbližší. Ano. A bylo to velice zajímavé, protože jsme tam začali probírat mezi sebou, když jsme takhle šli tu otázku jako nelegální migrace, pohled a vnímání nelegální migrace. Já jsem se ho na to přímo ptala, jak to v Norsku berou lidé, jaké tam je vnímání, jaká je tam situace, takže i on mi odpověděl, že jako to vnímání takový, nebo to ta otázka, že je na místě, že jsem to dobře odhadla nebo vysledovala, že jo, není o odhadu, ale o vysledování zpráv, že teda ten problém tam s tou migrací je dlouhodobý, to vidíme i z různých i filmů, a nebo dokumentárních pořadů, kdy většinou z té Afriky, hlavně teda například z Maroka, co já mám informace a tak dále, se snaží Arabové a Afričané dostat právě do Norska s tím, že to není, jako že by se chtěli ochladit, že jim je horko a teplo, jak nám samozřejmě sluníčkáři tvrdí, že jim je horko a že tam prostě svítí sluníčko čím dál tím víc v té Africe a že se tam pečou, takže všichni chtějí k nám na sever, že to jsou klima imigranti a takovýhle, to není pravda. Za všem hledej peníze a samozřejmě to Norsko je bohaté, má nastavenou sociální pomoc a dávky opravdu velmi vysoko, takže to je ten tahoun a je to problém, protože Aikrem mi řekl, že i už i u nich z tohoto důvodu vlastně pociťují Norové dvojí metr.
Jo? Takže to je velice zajímavé. Domluvili jsme se spolu, že si navzájem děláme takové tabulky a o této celé situaci, jak o vnímání obyvatel nelegální migrace, nějaký ty čísla, nebo jakým způsobem se to řeší, takže si uděláme takovou studii a navzájem si to pošleme, takže samozřejmě někdy v budoucnu se to dozvíme, ale tím, že to Norsko vlastně není úplně na každodenním pořádku jakoby tisku nebo v televizi, ta situace tam, známe to okrajově, tak si myslím, že to bude velice důležité a zajímavé, protože jo, a ještě dodám, že než jsme se tedy rozloučili, než jsme se rozešli, tak mi řekl, že čím dál tím víc je rád, a nejenom o ale i to vnímání těch dalších lidí, že není součástí, že Norsko není součástí Evropské unie, protože některé ty diktáty opravdu to jako nevymyslíš a k tomu se opravdu nedá ani nějakým způsobem slušně vyjadřovat, takže říkal, potvrdil to několikrát, že opravdu je velice rád, že teda není jako Norsko jeho země, kde on žije, součástí Evropské unie. Takže tohleto z mé strany bylo takové to nejzajímavější. Samozřejmě jsem se hodně bavila s kolegyní, velice sečtělá, zajímavá osoba. Samozřejmě ještě dále jsem si povídala hodně s fotografem, nejenom z toho důvodu, že to bylo zajímavé poslouchat, který o co, kde, jak natáčeli a tak dále, ale hlavně, že jsme potřebovali ty jejich fotografie, že jo, kterými jsme si nemohli na nás udělat, aby nám to poslali. Si dělám srandu, jo, ale fotky došly. Ale víš tak, to je to, co jsme se bavili, ta kolegialita, jako to skutečně člověk ocení. Nie je to samozřejmé, a keď skutečně jsou ochotní spolupracovat a pošlu nám svoje věci, my pošleme ich věci. Ako to je člověku tak dobré na duši z toho, musím povedať. Nikdo to nemá ľahké z tejto scény politickej, pretože sama vie, že tá logistika a ťahať tie veci a niekto, kto celý deň nosí fotoaparát a potom ti môže povedať, že prečo ty ho nenosíš, ale vyjde ti v ústrety, tak akože áno, veľmi si to vážim, veľmi si to vážim. Bylo to skvělé, jako padly tam všechny možné řeči, někdo německy, někdo anglicky, jak říkám já, italština, španělština, mezi náma, slovenština, čeština. Fotograf nemluvil žádným jiným světovým jazykem, no takže tam jsme si povídali i nakonec rusky, aby jsme si teda domluvili, protože že jo, Litva byla součástí že jo, Sovětského svazu, takže... Ale teda si povedala tu velkou realitu, že to Rusko je jednoducho prezentné, to Rusko je tu, je to součástí naší kultury a je absolutně kontraproduktivné robiť všetky tyto kroky, které nám politicky aj vadia a vadia ekonomicky aj našim krajinám. A teraz... Keby som to rozviedla aj ďalej tú myšlienku, že zober si, že máme vďaka Ukrajine zrujnované poľnohospodárstvo. Masívne protestujú sedliaci, masívne sa protestuje na traktoroch, či už vo Francii, či v Nemecku, v Čechách, na Slovensku tie protesty. Máme masívne zrujnované hospodárstvo, napríklad produkcia aut trebárs. Ako si zober, že taká vychytená fabrika ako Porsche ide zavrieť nočnú smenu. No čo to znamená? To znamená, že 15 tisíc ľudí sa ocitne bez zamestnania. Takzvané bohatom Nemecku, Slovensko takisto, však tam kolabuje to hospodárstvo, tomu nikto nevenuje pozornosť. Aj preto si myslím, aj k čomu sme tam dospeli ako k záveru, že tá vojna na Ukrajine je nebezpečná z toho ideologického hľadiska, pretože odvádza pozornosť od tých skutočných problémov, ktoré sama produkuje. Toto sme tam mali, ako pre mňa, že sme sa každá tam bavili s tými ľuďmi a myslím, že toto bola taká centrálna téma, že musíme to uviesť znova na pravú mieru, lebo tak toto určite ďalej... Nepojde. Musím říct, že to bylo velice poučné, zajímavé a co mě teda ještě jednou, to budu opakovat, potěšilo, že my z těch našich malých zemiček, že my jsme tam vlastně byli, jako k nám se chovali jako úplně na stejný míře se všema tak důležitýma lidma, který tam byli, za který já se samozřejmě tu důležitost uvědomuji, že já tam takovou důležitost nemám, nejsem poslankyně, nejsem generál, ale oni se tam k nám všem chovali prostě stejně.
Byla u vytržení z toho, protože to taky není dneska normální. Víme, že ty lidi dneska se rádi vyvyšují, povyšují, že jo, na to ostatní. Takže já jsem byla velice ráda i to závěrečné slovo, než jsme se teda jakoby rozpustili, než jsme teda nastoupili ten maraton toho poslance Norberta, tak kdy teda všem stejně poděkoval za účast a tak dále. Bylo to opravdu velmi milé a bylo to na úrovni. Ano, bylo to na úrovni. Takže to je jeden z našich dalších výletů. Tady se Sylvií, samozřejmě další jsou v programu, jak teda na národní scéně, na Slovensku, v České republice, ale samozřejmě i do zahraničí jsou tady další projekty, kdy teda my se snažíme nějakým způsobem spolupracovat a navazovat kontakty. Je to velice zajímavé, chce to i tu fyzickou energii, protože to není opravdu jednoduché, takže po takových 3 dnech takového maratonu a vůbec intelektuálního přínosu, tak člověk potom opravdu jako si musí odpočinout chvilku a vstřebávat to a připravovat se nějakým způsobem produktivním, konstruktivním ty zajímavosti, které načerpal, předávat dál. Dám ti poslední slovo, závěrečné slovo, myslím si, že jsme to řekli dobře. Můžeme ještě říci, že Berlín, já jsem tam nikdy nebyla, co jsem viděla různý filmy a takhle, tak jsem viděla a ty si mě to potvrdila, protože ty Berlín znáš velice dobře, ty jsi tam i bydlela, že výstavba a opravy, ty byly velkolepé, ten dojem jako tam byl samozřejmě. Já musím říct, že jsem tam udělala asi 3000 fotografií za ty 3 dny, nicméně jako jsem byla naprosto šťastná, protože já fotím každýho brouka, no a když už můžu fotit něco zajímavého a důležitého, no tak tím líp, že jo? Takže teď přidám vám slovo Sylvii. Ano, no ďakujem Monika. Já ti ďakujem, že si sa toho zúčastnila. K tvojej skromnosti by som rada dodala, že v tých kruhoch si ty veľmi známa osobnosť, ktorá je veľmi vítaná na takýchto, by som povedala, konferenciách, seminároch a tak ďalej. Viem, že veľa ľudí tam chodí kvôli tebe. Viem, že máš veľa fanúšikov, takže ja ti veľmi držím palce v tomto. Robíš to veľmi dobre. A my sme ti všetci a vďační, že sa tejto téme venuješ. Ako, tiež je, ja vidím, že je to veľmi dôležité, aby sme poukázali v politike aj na to, na činnosť tých parlamentov, že to skutočne nie je len o tom cirkuse a vykrikovaní, ale že tá seriózna konzervatívna politika by sa mala sústrediť na tú tvorbu zákonov a znova to tým ľuďom priblížiť, že na čo toho poslanca vlastne volia. Že určite nie, lebo to, že volia niekoho, kto príde s nejakým príbehom, ale čo on pre toho svojho voliča urobí, to by malo byť to kritérium. A myslím, že veľa ľudí si zvyklo v politike, že áno, investujú sa tam peniaze, urobí sa nejaký marketing, urobí sa reprezentácia a po nich nezostane žiaden výsledok. A myslím si, že to, čo robíš ty, je veľmi záslužná činnosť poukazovania na to, ako by tá politika vlastne mala byť a ako by to vyhovovalo našim národom. Opravdu si teda toho vážím. Bylo to pro mňa veľmi překvapení, že na různých místech, kam sme sa posunuli, samozrejme ešte všechno sme nevyventilovali, že je to o veľké práci, jak sa říká v podhoubí. Ta práce není vidieť úplne hned, ale ta práce tam opravdu je veľmi náročná, časově určitě velice náročná samozřejmě. Vážit si toho, že se s náma, kteří opravdu lidé, osobnosti, kteří opravdu toho času moc nemají, že se s náma chtějí setkat a dokonce si to přejí. Já jsem to viděla i na tom Bundestagu, nečekala jsem takovýto přijetí, ale vážím si toho, opravdu se toho vážím. Já bych teda ještě chtěla říct, když si teda tady tak pěkně naťukla to téma, jako co ten politik by měl vlastně splňovat.
Ano, já tady bohužel vidím a vidím to od ještě minulých, třeba když řeknu v České republice, parlamentních voleb a vůbec té scéně takové, jakoby, co se na nás valí, ty různý manipulace a tak dále. Takže opravdu ten politik by neměl být vybírán podle toho, že vypadá dobře, že má toho lepšího kadeřníka anebo lepšího krejčího. Ten politik nemusí být pro mě vůbec hezký. Ano, ten politik musí být v hlavě. Musí to být slušný člověk, co nejslušnější člověk, který má ještě svědomí, což už dneska vlastně je to velký optionál jako to svědomí. Nicméně ten politik opravdu musí mít zdravé jádro. Zdravé jádro, zásady, to znamená právě ta konzervativní nebo konzervativistická identita. Musí mít to cítění na zdravém základu. Tradiční rodina, tradice, kultura a ta identita těch různých národů, který spolu spolupracují, samozřejmě, ale každý si zachovává to vlastní já a ten svůj původ. Jo? Je to důležitý pro všechny lidi, ten svět je potom samozřejmě zajímavější pro každýho, protože jíst každý den to stejné jídlo, kdyby jsme byli úplně jakoby daný na jednu takovou tu platformu, jíst každý den prostě to stejné jídlo a slyšet tu stejnou hudbu a tu stejnou řeč třeba, tak to jako by byla opravdu, si myslím, velká nuda. Ano, souhlasím. Takže tady jsme se takhle pěkně rozšířili. S vámi, milí diváci a posluchači, jsme tím způsobem sdíleli naše dojmy. Už se těšíme zase příště. Dovidenia, těším se na budouce. Naschledanou a naslyšenou. A tobě, Silvia, moc děkuji. Monika, já tebe těž.